Čaute, moje meno je Videos. A teraz dlhšiu dobu neboli videka. A toto je také videko, že nakreslím nejaký grafit. Sa pokúsim nakresliť grafit. Ja neviem moc dobre grafitovať. Tak som dal, že rap. Dúfam, že som zle osvetlený, viem. Rap, potom som dal Slack, to padrelka si nevšimajte. A potom to boli, že grafity a to bolo také trápne. Dneska by som chcel nakresliť nejaký grafit. Nakreslím Vivo Videos grafit a ja si ho nakreslím prvé ceruskou a mám tu 3 fixky. Budem používať cerusku, 3 fixky a gumu. Dobre, takže ja vás asi na chvíľočku stopnem, nakreslím obrazok a potom vám ho ukážem a vyfarbím. Takže zatiaľ. Takže hotovo. A takto vyzerá grafit. Dúfam, že ho bude dobre vidieť. Bo ešte len ceruskou. Je dobre vidieť? Podľa mňa není skoro vôbec vidieť, ale však nevadí. A idem ho vyfarbiť, takže uvidíme sa za chvíľu. Takže tu mám také vyfarbenie, ale nie je to ani grafit, je to iba na proste. Takže to by ste ho mohli vidieť. Neviem, či to není napísané naopak, či to vy nevidíte. Takže takto aj takto. Podľa mňa to celkom dobre vyzerá. Ale toto je veľmi, je to VIO, aby ste vedeli. Takže nie je to ani grafit, to je taký nápis. Som vám ukázal, že jak som si urobil nápis a možno ho dám ako titulnú fotku. Možno. A to videjko nebolo, to bolo také iba krásny masy. To bolo také kratšie videjko. Mohol by som takto na videjko urobiť ešte jedno a to by som urobil poriadny grafit. Čo, ak bol tento rap. Tento rap. Je celkom pekný. A možno byť aj druhé videjko a toto by bol taký kresliaci vlog. Neviem, dám tam, že názov Vivo Videos grafity. Neviem. Dobre, toto by bolo z dnešného videa všetko. Možno dlhšie nebudú videa a možno budú, lebo sa venujem vlastne iba videám, nič nerobím. Takže to bolo z dnešného videa všetko. Majte sa.